Nitre sa hlásim kvôli tomu, že som sa tu narodil a že tu žijem. Ľudia by sa mali prihlásiť k Nitre, aby sme vedeli, koľko nás v skutočnosti je, a zároveň aj kvôli tomu, že na základe tohto údaju dostávame peniaze na chod našeho mesta. Na to, aby sme mali naše mesto čistejšie, zelenšie, krajšie. Hlásim sa k Nitre. Prihláste sa sčítaní obyvateľov k Nitre aj vy a pomôžte tak meniť naše mesto k lepšiemu.